Dobrý večer, dámy a páni, vitajte YouTube. Dneska sme tu u druhej názorovice, točíme to hneď presne po The Boys na tom istom streame Kik_Sonerik, až by ste sa chceli niekedy pozrieť. Takže chcel by som vás upozorniť, že tu budú extrémne spoilery, nebudeme si brať servítku pred ústa, takže pokiaľ vám spoilery vadia, ešte ste to nevideli, tak určite vypnite video. A my ideme rovno na to. Mám tu poznámky ohľadom toho, aby som si zapamätal všetko, keďže mám Alzheimera v 23 rokoch. Chcem povedať na záver, že ja som trošku optimistický v tomto filme. Veľmi veľa ľudí na celom internete sa nezhoduje s môjim názorom. Dneska som si pozeral Reddit a je tam strašne veľa hejtu na Mandaloriana, ale ja si myslím, že to je kvôli jednému typu ľudí. Kvôli typu ľudí, ktorí išli na ten film s tým, že mali očakávania a zároveň nie len očakávania, ale zároveň aj štruktúru toho, ako to bude vyzerať v hlave. Že oni si povedali, že toto chcem, aby tam bolo, chcem, aby to takto vyzeralo a chcem, aby sa toto dialo a očakávam to. A keď sa to nestalo podľa ich plánov, tak sú teraz veľmi salty na internete kvôli tomu. Ja to tak berem. Lebo typek tam napríklad napísal, že ja som si myslel, že to bude ohľadom toho, že Mandalorian z Bo-Katan bude dobíjať Mandalora, alebo čo to tam písal. A hneď to je zlý film, lebo vôbec to nič nesplňa z toho, čo to má. Ale ľudia sa proste nepozrú na to, že aký ten film je. Oni sa pozrú len na to, že aký si predstavovali, že má byť. A to je strašne zlý pohľad na to. Ja sa priznám, ja som išiel do kina s nulovým očakávaním a vôbec som si nepredstavoval, že o čom môže byť ten film. Jedna vec je, že pokiaľ je to ending Mandaloriana, tak je to smutný ending, že je to moc otvorený ending, musí to pokračovať ďalej, tak toto nemôže skončiť. Že vlastne vyriešia jeden veľký prípad a odletia ďalej za ďalším a to je všetko. To není žiadny ending, lepší ending by bol, keby Mando zomrie napríklad. Ale ako standalone film je to niečo úžasné. Ja som sa bavil od začiatku do konca. Ja s mojim brainrot mozgom som nemal ani potrebu sa fidgetovať, rozmýšľať nad niečím iným, pozerať mobil. Nič. Proste ma to upútalo od začiatku až do konca a keď zoberiem ten film taký, aký má byť a taký, aký je, tak myslím si, že v podstate všetko spĺňa. Ďalšie negatívum, čo som počul na internete je, že ľudia proste doesn't care. Nie sú tam také high stake, aby ich to zaujímalo a aby sa napríklad báli o postavy, že sa im niečo stane, alebo také veci. Ale ja to berem z iného súdka, že proste on sa to nesnaží byť ďalší Revenge of the Sith, kde je strašne deep príbeh zrád a rozpadu a tragédii a všetkého. Ono to má byť proste len zábavný film, ktorý si pustíš s rodinou alebo s niekým, kto ešte nevidel Star Wars. Proste pustíš si to, vypneš mozog a len si užívaš 2 hodiny, či koľko to má. A užívaš si to. Nemáš tam plakať nad postavami a riešiť tragédie a hlboký príbeh. Máš si to proste len užiť. Nejde niekto na rýchlo a zbesilo do kina na to, aby tam riešil kvantovú fyziku. Proste si to ide užiť. Takisto Mission Impossible. To sú proste len akčné, zábavné veci. Takisto je to aj Mando a Grogu. Akčná, zábavná vec. Jasné, v seriáli to malo oveľa väčšiu hĺbku ako tuto vo filme, ale zároveň vidím, že o čo sa snažili v tom filme. To, čo sú pozitíva toho filmu, sú zároveň aj negatíva, záleží, kto sa na to pozrie. To, že to není hlboký dej, je zároveň pozitívum a negatívum podľa toho, či chceš alebo nechceš hlboký dej. To, že je to určené pre všetkých, je pozitívum aj negatívum, zároveň podľa toho, koho sa spýtaš. Ja napríklad to berem ako plus, lebo nepotrebuješ vedieť 300 vecí, keď tam ideš, nemusíš dokonca ani Mandaloriana vidieť a môžeš si to užiť hocikedy, hocikde. Nudíš sa, môžeš si to pustiť a ver mi, že si to užiješ. Máš frajerku, ktorá nevidela Star Wars a nechceš hneď hopnúť do deja o politike a o zvratoch a o Jedioch a o všetkom totom, pustí Mandaloriana a užije si to.
doteraz najlepšia možnosť, ako začať Star Wars s niekým pozerať, bolo Phantom Menace. Teraz myslím si, že oveľa lepší hook do univerza Star Wars je Mando. Kvôli tomu, je to v tom univerze, ale zároveň je to veľmi solidný standalone film, ktorý určite si ľudia užijú, hlavne tí, čo nevideli Star Wars, lebo najväčší hejteri Star Wars sú Star Wars fanúšikovia. Užijú si to a ty budeš taký, že a užila si to, hej? A máme tu ešte seriál, ktorý si môžeš pozrieť. Prvé 2 série, podotýkam. A ono, že jasné, pozrie si prvé 2 série a že to bolo úžasné, chcem ešte viac. Dobre, tu máš A New Hope, pardon, opravujem sa. Najlepšie začať, predtým bolo A New Hope, nie Phantom Menace, opravujem sa. A pozrite Original Trilogy a že super, chcem vedieť, čo sa stane ešte. Takže tu máš prequely, ako sa Anakin stal Darthom Vaderom a všetko toto. Zožere to a potom je koniec, lebo sequely neexistujú. Ja si myslím, že nemal to byť nový sequel, nemalo to byť niečo epické, megalománske, že to zachráni celé Disney a celý Star Wars, ale zároveň za mňa to zachránil Star Wars. Lebo posledný film, ktorý vyšiel, tak nebudeme hovoriť jeho meno, bolo to v 2019 a mal číselko 9, ale nebudeme hovoriť jeho meno, je to Voldemort. Na tom som bol v kine. A keď neberiem v potaz seriály, ktoré boli zároveň super a zároveň úplný otras a odpad, Disney konečne ukázalo, že dokáže spraviť poriadny film Star Wars a že není ešte všetko s nimi stratené. Mne to dalo nový nádych do Star Wars univerza, že není ešte všetko stratené, že je tu stále nádej, že môžeme mať možno aj nové sequely, ktoré všetko opravia a že mám sa na čo tešiť. Lebo ja som sa na Manda ani netešil, že to bude Disney slop, ale toto mi vrátilo tú nádej. Ľudia to proste berú tragicky, že aj nebolo to deep a nebolo to podľa mojich predstav. A čo? Je to niečo, čo proste si pustím hocikedy, užijem si to. Je to niečo, pričom vypnem mozog a užívam si to proste. Je to úžasné a má to zároveň aj tú hĺbku, keď ju niekto hľadá. Je to extrémne úžasný detektívny film, teoreticky, zo začiatku. Že tam Mando hľada clues a chodí tam a späť a hľada, že čo je kto je čo. Zároveň to má krásne vizuály. CGI, ani raz som nevidel nejaký CGI flop, ako napríklad pri Thorovi 4. To CGI bolo krásne. Grogu celý bol krásny, lebo je to stále babka. Ale oni tam dokonca použili aj stop motion. Ja som na to pozeral jak debil v tom kine, že to je stop motion. Že to je úžasné. Soundtrack bol normálne potešením pre moje uši. Ono to tak bežalo, že ono to zároveň bolo veľmi pomalé, ale bolo to akurát tak rýchle, že si nestratil záujem. Že tá pomalosť bola úžasne spravená. Dobre, aby som sa nestratil, ideme na moje poznámky. Není ich tu veľa, ale zapísal som si nejaké. Nehrá sa tu na nič iné, ako to chce byť. Nie je to extrémne deep, ale je to skôr rodinná klasika. Nabitý film, ktorý nie je ani pomalý, ani rýchly. To už sme všetko prebrali teraz, hej? Na začiatku skôr western, mytická detektívka, úžasné. Prebrali sme. Aj všetky tie monštra boli tak krásne spravené, hlavne ten vodný drak. To bolo normálne, že potešenie sa na neho pozerať. CGI spot on, žiadny Blivaj, samozrejme. Had ako protagonista, nevídané a úžasné. To som pozeral, že doteraz sme mali hatov ako crime bossov, ako zlých ľudí a to, že dáme ešte aj syna Jabba the Hutta ako protagonistu, to bolo také strašne refreshing do toho univerza, že s niečím novým prišli. Celý jeho storyline bol úžasne spravený, že proste, že nechce byť ako jeho tatko, chce byť vlastný človek, chce robiť dobro, nechce byť taký debil a jeho ujo a teta ho chcú zabiť, lebo je pravoplatným majiteľom trónu a on ním nechce byť. A že potom to není deep. Že to není deep. To, ako Mando skoro zomrel a ako Grogu sa ho snažil vyliečiť a niekoľko dní pri ňom stál a dával pozor a snažil sa, že to není deep. Ja som si reálne myslel, že Mando zomre, neprišiel Grogu. To je ďalšia vec. Pri sequeloch a trošku aj pri prequeloch bolo také, že nevymysleli v podstate žiadnu novú schopnosť, ktorá by dávala zmysel pre Jediov, lebo je to stále len, že a to je všetko.
a ešte blesky. Že nič poriadne. Napríklad Kylo Ren použije raz spomalenie času a už to nepoužije. Prečo? V Phantom Menace raz sa použije Force Speed a už sa nepoužije. Prečo? Ale to, že konzistentne, nazvime to novú schopnosť, používa Grogu Force Healing, lebo Rey si nezaslúži tú schopnosť, povedzme si to tak, Rey proste to nemá skade vedieť, takže to konzistentne používa a že to zároveň je tak dobre premyslené, že to není OP, tým, že síce mu zašil tým Force Healingom tú ranu, ale nedostal z neho ten jed, že to není OP Deus Ex Machina, tak je to úžasne vymyslené. A mne sa to ľúbi, že aspoň trošku je to fresh. Aj s tým hatom je to fresh, aj s tým, že to nevyzerá jak blivajsto CGI, lebo keď si porovnáme originálnu trilógiu a trošku aj prequely, tak oproti Mandovi je to blivajsto CGI, hej? Povedzme si to na rovinu. Ale tuto je to proste krásne. Tie vizuály sú nádherné. Top tier fight scény. Tie fight scény, to bolo, keď Mando bojoval, keď Bounty Hunter na konci, keď proti nemu bojoval, tak to bola taká úžasná choreografia. Keď si to porovnám so sequelmi, keď idú len, že tak to je, jak keby sequely točím ja, Manda profesionál, že to je taký extrémny rozdiel. Keď si celý ten film porovnám, že aký slop bol oproti tomu sequel celý, tak je to tak strašne príjemné vidieť, že má naozaj šancu ešte Disney spraviť z toho Star Wars niečo. Že je to reálne a doslova a new hope for Star Wars. Pozerať sa na tie fight scény, na tie vizuály, na to CGI, na všetko oproti sequelom. Až ma toto slúži ako koniec ich príbehu, tak to nechali moc otvorené. Príde mi to skôr ako taký stred až ku koncu ich príbehu. Ak to naozaj má byť koniec, uvítal by som viac charakterov, ktoré im dopomáhali počas sérií. Neboli tam skoro žiadne. To je pravda, nebral by som to ako koniec ich príbehu ani zďaleka a mrzí ma, že tam nikto nebol zo seriálu, reálne, že nikto. Aj Z, čo tam prišiel z Rebelov, tak ani zmienka o Rebeloch. Ale Z, ako tam Aura farmil, čo tam zabil asi 20 Stormtrooperov, čo tam on skákal, ty kokos. Takisto aj v tej aréne, keď Rota, The Hutt, Mando bojovali proti tým príšerom. Všetky tie fight scény sa mi tak strašne moc páčili. A ten Bounty Hunter, to bola extrémna sigma, keď tam prvýkrát prišiel s tým psom, normálne on len aura farmil non-stop dookola. To, že je to generalizované a pre široké publikum môže tomu filmu ublížiť, ale išiel som zo zero expectation a vypol som mozog a extrémne som si to užil. Hovoril som to, hovorím to znovu, je to moc generalizované, ale zároveň je to strašne dobrý step pre Star Wars. Môže si to pozrieť hocikdo a môže sa navinúť vďaka tomu na Star Wars. A aj keď dlhoročný fanúšik Star Wars ako ja, tak aj tak si to viete užiť. Ja som si to nehorazne užil. Nejdete do toho so svojím naratívom v hlave, že takto to má vyzerať. Ale keď idete si len proste pustiť film, počulovať si a užiť si krásne vizuály, soundtrack, fighty, aj príbeh, tak je to top tier. Ale to už sa moc opakujem, proste stojí to za to, len nechoďte na to s mindsetom, že nejako to má vyzerať. Každý vtip bol cielený a nebol sílený. Presne tak, Disney má strašne veľký problém, hlavne pri Marvel, že dáva strašne sílené vtipy. Nie je to u všetkých filmov, ale posledných pár rokov mali s tým problém, ale túto proste som sa smial. Smial som sa z chutí a ani jeden vtip mi neprišiel sílený, a každý vtip má aspoň pousmiel. Bolo to zároveň aj trošku vážne, zároveň aj trošku deep a bolo tam správny počet humoru a bol správne mierený. Keď tam boli tí malí fagani, neviem jak sa volajú, a išli zachrániť Manda, tak ja sa pozerám, že to nemôžu myslieť vážne. To bolo úžasné, oni normálne celý spotlight zobrali. Zo začiatku, kým prichádza na všetky clues, to má vibe ako prvá séria, ktorá bola najlepšia. Tomu ver, im sa podarilo niečo nevídané. Oni zo začiatku malo to extrémny vibe ako prvá séria Manda. Ide pomaličky a získava tie clues a je tajomný a aura farmy a všetko toto. Potom tam zakomponovali, že tá New Republic základňa vyzerá ako základňa Rebelov z Original Trilogy. Normálne som dostal také flashbacky na to, že Ježišmarja ma to pohľadilo pri srdiečku. A potom keď v tom hatovskom domovskej planete Hatov
som videl tých droidov z prequelov, ako sú to Mercenaries, tak normálne ja som bol v riti z toho, že také feeling som dostal do seba, že ako si to nemôžete užiť ako dlhoroční Star Wars fanúšikovia, keď vám ešte dajú aj takto naservírované pod nos, že tam máte normálne battle droidov. Pasáž, ako Grogu uzdravuje Manda, je strašne dojemná a krásne spestrenie a oddych. Bolo to taký pekný, taká bodka. Zároveň sme boli napätí, ale zároveň sme si počilovali a len sme sa pozerali, ako pomaličky si Grogu ide. Pomaličky si rieši, ide za tým rybárom, čo prosím pekne vyzeral ten rybár ako typek, ktorý závodil proti Anakinovi vo Phantom Menace, neviem, ale vyzeral to. A ako sa staral o Manda, ako si tam papkal, to stop motion, to bolo nádherné. Také krásne spestrenie. Myslel som si, že Mando naozaj zomrie. Zabudol som na to, že má v sebe jed a že prečo je zrazu taký pomalý. Potom vážna hudba, myslel som si, že Mando zomrie a že je po ňom. A vybavené. A ja, že nie, tak toto nemôže skončiť, že však to je sprostosť. Ale zároveň by to dalo zmysel. Potom sa tam objaví Grogu a ja si uvedomím, že on má vlastne force healing, že nie, to bude Deus Ex Machina, že zrazu ho len tak vyhealuje a nič sa nestalo. A potom tam príde s tým, že ho síce vyhealoval, ale stále sa neprebudza. Že to bolo tiež super vymyslené, že to nebola Deus Ex Machina, ale aj tak musel proste Grogu prísť na nejaký spôsob, ako ho oživiť. Myslel som si, že Mando zomrie, ale happy ending mi vôbec nevadí, len ako hovorím, dúfam, že nebude otvorený a že budú pokračovať. Chceme vidieť starého Grogu a koniec Mandovho príbehu. Presne tak. Dúfam, že to proste tuto len neutnú a vybavené a že už len potom budú niekde, že čo ja viem, že Vasoke, že sa objavia na jednu epizódu, že Serus. Film, ktorý mi vrátil nádej Star Wars, že nie je všetko stratené. A tam by som to presne nechal. Není to nový Revenge of the Sith, nie sú to nové sequely, ale je to nádej pre nás fanúšikov. Disney vie ešte stále robiť dobré Star Wars príbehy. Viac asi nemám čo k tomu povedať. Toto je také trošku kratšie videjko. Všetko bolo povedané. Nemusím ísť až toľko do detailu ohľadom deja, lebo to je proste priamočiare. Herecké výkony boli super, boli úžasné. Páčil sa mi aj ten typek, čo predával jedlo. Aj trošku zápletky tam boli. Nehovorím nič. Mohlo to byť viac prepracované dejovo, aspoň minimálne trošku, ale stačí mi to aj tak, ako to je. Vďaka tomu všetkému, čo som povedal pozitívne, ja by som sa tomu nebal dať aspoň 8,5 až 9 z 10. Kľudne ma zlinčujte v komentoch, je to môj názor, ale možno tí, čo sú teraz voči tomu bitter, tak keď si to pozrú znovu o rok, tak zmenia názor. Dúfame, že tých, čo stratili už nádej v Star Wars tak ako ja, po sequeloch, tak dúfam, že nájdu šťastie v tomto filme a nájdu silu pokračovať ďalej a dať Star Wars druhú šancu, lebo po tomto filme som naozaj ochotný dať aj ja druhú šancu. Napíšte mi, čo si myslíte do komentáru. Budeme radi za každý like aj odber. Budúci týždeň pravdepodobne pôjdeme na Backrooms, tak aj z toho vám dám taký talk. A ďakujem, že ste to dopozerali až sem. Budem rád za váš názor, kľudne aj negatívny. Majte sa veľmi pekne. Dobrú nocku.